Tomi. Tomi, počkaj. Kde si bol? Mama sa o teba bála. Počúvaš ma? Na chvíľu. Tomi, počkaj. Tomi, rozprávaj sa s mamou. Školu ste obľúbení, ale len na prvom stupni. Lenže ja viem, že ste rovnaký chudák ako všetci dospeláci. Kontroluj sa. A s mojou mamou si budúcnosť neplánujte. Stále spáva s mojim otcom. Ahoj. Jakub, pojď sem, prosím tě. Jakub. Co se děje? Tu nemůžeš bývat. Je to len dočasné, Tomi. Věci se musí upokojit a já se s Katkou porozprávám, dobře? Povedal jsi mi, že mám pravdu. Máme tu malé dieťa a on je nebezpečný. Hádám si, nemyslíš, aby ublížil malej. O čo vám tu ide? Tomi. Buď rozumný. Videla to video a má strach, že by ju to prejde. Dohodli sme sa. Do tohto domu už nevkročí. To aj môj dom. Áno, je. Uvedal si to. Je, to isté je. Daj tomu pár dní a všetko bude OK. Sľubujem, Tomi. Tomi. Sorry. Prepač, kamoš. Prepač. Veci ti pošlem k máme, dobré? Tomi, buď rozumný, Tomi! Tomi? Tomi? Tomi, prosím ťa, Tomi! Toto ti nikdy neodpustí. A včera nás počul. Čo počul? Všetko.